V našej základnej škole v Hanušovciach na Topľu na Štúrovej ulici sme si zostrojili LED osvetlenie s časovačom a nabíjaním pomocou fotovoltaického panela. Presnejšie sa nachádza na chodbe vedľa učební techniky, ktorú v tomto školskom roku máme jedenkrát do týždňa. Jej osvetlenie na stienky sa zapína pomocou stlačením spínača. Vtedy sa nabíje kondenzátor. Kondenzátor svojim vybíjaním otvorí prvý tranzistor červený. Prvý tranzistor cez odpor 1 kΩ otvorí druhý tranzistor zelený. Otvorením druhého tranzistora v obvode 9 voltového akumulátora sa elektrický prúd dostane k 4 bielým LED diodám, ktoré sa rozsvietia. Dobíjanie 9 voltového akumulátora zabezpečuje 12-voltový fotovoltaický panel. Tento panel sa nachádza na opačnej slnečnej strane miestnosti techniky, kde je viac svetla. Dokonca slnko panel práve osvetľuje. Celková dĺžka kábla je asi 7 metrov. Kábel prechádza cez prvrtánnu stenu pod osvetlenú nástenku. Tak udržiavací nabíjací prúd prichádza k stabilizátoru LM317 potenciometrom. Intenzita svietenia diód sa postupne znižuje a s časom ustane. Stane sa to vtedy, keď sa kondenzátor vybije a prvý a druhý tranzistor uzavrú prístup k diód ku zdroju. Na nástenke si teraz žiaci môžu pozrieť vyobrazené zdroje elektrickej energie. Počas prestávok žiaci často zapínajú osvetlenie.